Jak je už u nás zvykom, potrebujem okamžite vedieť, kde sa toto robí. Tak ideme na to. Ahoj, Roman. Dobrý deň, chlapci. Krásny deň. Môžem vás ponúknuť? Tak to nádherne. Páči sa? Plná fantázia. To nemôžeme odmietnúť. Je to také príznačné. Krásne. Chleba, sol. Dobrú chuť. Ďakujeme. Výborne, jak vždy. Nemá chyby. Ako nový. Toto je bombastické, ja si to podržím. Ja som Filip, ahoj. Roman, čau. Roman je náš dodávateľov chlebíkov do Bystric. Každé ráno vždycky donesie viacero druhov chlebíka, ale on už ti potom porozpráva viac, jak to robí a čo k nám nosí. Ale dokonali. Hokkaido. Hokkaido. Je tam pečené Hokkaido zamiesené do toho. Ďakujeme krásne za privítanie. My sme ti tiež donesli, keď je Mikuláš. Ďakujem pekne. Ďakujem. Medíky od Lojza, Slezáka. Ani nebudem rozmýšľať, určite budú 100%. To je bez debaty. Ako všetko v Bystrici. Super. Tu nás sme v zásade už v pekárničke, alebo teda pred pekárničkou. Bola, kedy to bola garáž. Ale sme sa rozhodli, že začneme robiť niečo také užitočnejšie ako dovtedy. A prerobili sme garáž na pekáreň a postupne sme sa začali učiť robiť chlebíky. A neskôr som si urobil kurz pekárenský, a respektíve pekársky a chlebíky robíme v zásade dennodenne, robíme kváskové, nielen chlebíky, ale aj sladké veci, všetko len z kvásku, bez použitia droždia, ale veď to uvidíte, poďte ďalej. Keďže my sme tu není klasická, obyčajná pekáreň, chemická, alebo ako by som ich nazval, tak nielen, že robíme všetko kváskové a v zásade všetko ručná robota a so srdcom, ale ďalšia vec je, čo používame aj základné suroviny, ako je napríklad zrno, ktoré si v určitom objeme viem aj ja sám namleť do chlebíku, do cesta. Ukážem vám, ako sa to robí. Sypem tam špaldu, biošpaldu, zrno biošpaldy. Takže keď aj budem robiť špaldový chlebík, tak aj toto zrno, jednak je bio, jednak je zo špaldy. Povolil som si v zásade kamene, takže teraz to bude tak nahrubo zomleté. Žlčové? Takto, áno, asi v takejto fraktúre, alebo frakcii teda zomleté. Prepáč, toto by sa mi hodilo na víkend. Môže byť, dohodneme sa. Ale môže sa urobiť ešte ďalšia vec, že dáš ho tam ešte raz. Aha. A pritiahni si podľa toho, koľko potrebuješ. Čiže vlastne teraz je to jemnejšie a je toho vácej. Trošku. To je jak tým syrom. Čo vlastne emmentál. On má vlastne také dierky. Ale to je také zvláštne, lebo ty keď kúpiš toho emmentálu, tak máš nejaké množstvo. Áno. Ty keď kúpiš viacej, tak kúpiš aj viac tých dír. Áno. Takže ty vlastne, či kúpiš viacej síru, ty kúpiš menej síru. Áno. To je podobné, ale toto je také, ale také, že očný klam. Hej. Áno. Ale na víkend super. Ale zase na druhej strane dá sa urobiť aj to, že takto je to povolené. Teraz to vrátiš a zomele to nazad. Dá sa to robiť aj tak, že si to, ale tomu musím špeciálny pokyn dať, že si tam dáš niečo, dajme tomu, len trošku dám a ešte si to povolíš a ešte bude hrubšie to zrno. Ale je zomleté, je v zásade ako keby preseknuté, takže dostaneš donútra. Ale zase si to vieš potom samozrejme zase znovu premleť ako potrebuješ. Na jedničku teraz nedám, lebo nie je nastavený. A teraz je najjemnejšie, hej? Celozrná múka. Nádhera. A viete ju použiť pekne do cesta. Pôvodné, také jemnúka. Ale toto by som nevidel akože nejaký asi, že problém, že by to bolo také. Ne, len to cítiš napríklad. Toto, že je čerstvo pomleté, to cítiš v tom chlebiku. Má to trochu inú chuť. Brutál. Je to cítiť. Jednej známej, jednej susedke sme dali a čerstvo pomleté také, že dneska chlebík má inú chuť. Má, lebo tam bolo asi 20% čerstvo pomleté múky. Takže dá sa kombinovať rôzne, len treba nad tým rozmýšľať. Za sociku robili tiež bezlepkový chleba, ne? To neviem, to ani som... To sa nedá, vieš, lebo v predtým nikto nemal také problémy, že
bezlepkové diety hore-dole, ne? Podľa mňa sa s tým nikto nepáral. Napríklad ti poviem jednu vec, že som pozeral taký dokument, oni ti asi 30 rokov dozadu vyvinuli nejaký postrek, ktorý umelo urýchľuje dozrievanie klasu. Neviem za koľko dní. A povedali, že je akože nezávadný. Po 25 rokoch zistili, že vyzerá to tak, že bezlepka, že vznikli práve z toho. Môže byť. Lebo jedli často v zásade chlebíky a pečiva vlastne z tej múky. Podporované, no. Áno. A vlastne to vyprovokovalo tú intoleranciu na lepok. A to nelen to, sú rôzne iné chemikálie. Intolerancii je fakt, že hodne. Však bere, že je to troška aj moda, ale... Ale sú ľudia. Prečo robím špaldu, aj tebe dávam. To je drahšie. Ja viem kúpiť za 40 centov pšenicu, ale špaldu pod euro 40 nekúpim. To máš o euro hneď drahšie. Nekúpim. A ešte si nechám dovážať hen tú polosvetlu, že nie je chemicky bielená. Lebo tu, keď dám špaldu, viem, že predám všetky chlebíky. A keď robíš pšeničný, tak polovicu. Keď robíš rážny, tak 2 z 10 predám. Jasné, a keď tam dám ešte nejaké, ja neviem, semiačka alebo čokoľvek, ten nemôže. Také semiačka, ten nemôže. Ja neviem, sezam, ten nemôže. A už ten chleba je nepredajný. Preto väčšinou takéto chlebíky robím na objednávku. Lebo ti ostane. A pritom tie chlebíky sú 100%. Sú perfektné. Napríklad rážny chlebík, čierny s tým aktívnym uhlím. A som vymyslel tak, že dám tam slnečnicové semiačka, sú biele. Vieš, čierna, biela, kontrast, pekne to vyzerá, keď prežeš. Tam mám 2-3 ľudí takých, čo ani iný nechce. Ale nikto iný. Tí sú hotoví z toho, že s takýmto chutí a je to výborné. Ja mám radšej ten tvoj škvárkový. Ten je najlepší. Tak nemusím robiť. Ja som zvedavý na ten, a to si asi telefonoval, že kapustový s mangalicou. Aha. Tak to, akože keď budeš, to ja dojdem si zebrať. Ale kapustu som kúpil, takže zase je, že udusiť alebo iba uvariť, lebo keď ju uvaríš pri vysokej teplote, ona zmodrá, ale nemá takú chuť, ako keď ju dusíš, že keď máme som dal minulé udusiť, vieš, taký starý systém, spôsob, výborná, len som dal málo tej mangalice a málo cibulky. Hovorím, musím raz toľko dať, aby to tam bolo. Ako je to cítiť na vôňu, je to cítiť aj na chuť, ale ja si to predstavím, že viac. A dal som tam sol do vody a voda je taká vlažná, není úplne studená. Mám skúsenosti, že potom lepšie špartuje v zásade kvasenie, celý kvasný proces. Teraz tam dáme, toto je rážny kvások. Keď bol prekysnutý, prekvasený je... A voní tak fermentovano? Alebo tak pivovo, acetónovo by smrdelo. Alebo voňal, niekomu aj to voní. Je to precízne si... No lebo keď to neurobím, tak dám tam ten vrch a ten vrch bude o to... Ty by si povedal... Čo? Zašpinený s tvojimi slovami. Som normálne by som povedal. Jak? No to som chcel povedať, že... Tak som chcel, nechcel som. Nechcel si ho Jak si ma, dobre. Nebari povedal on. Nadaboval. A tá sol tým kvasinkom nevadí? Nie. No brzdí, áno, vadí. Aj sol, aj cukor, aj tuky, všetko vadí. No ale bez toho sa to nedá. No bolo by to bez chuti, keby tam nebola sol, ne? Presne tak. Pridáme tam teraz rážnu múku, iba rážnu múku. Tentokrát som dal chlebovú. A tam, keď si potom pozriete, tam je taká bledá alebo tmavá, to som takú špeciálnu doviezol. Ale teraz je, no. A neviem, kto bude prvý, ale môžete začať miesiť. Idem ja? Jasné. Toto sa totiž nemiesi, to sa len mieša. Miešať, čiže mám miešať teraz, áno, idem grif od teba zobrať. Že mám zmiešať od bokov donútra, alebo znútra? Ja by som to tak premiešával z týchto krajov. Z krajov, áno. Dobre. Čiže... Nerobím žiadnu budu. Tak by som to tak ja robil. Rozumiem. A ja už to vidím. Možno malinko rýchlejšie by som to robil. Vyzerá, že ty máš furt času, ale však to nevadí. Ja sa neponáhľam nikdy. Ani vlastne, keď ma naháňajú, tak neutekám. Ani na autobus? Ne. Teraz nech sa nikto nekychne. Nechodzím na autobus. Ja som myslel, že povieš, že nemám autobus. Nemusíš to miesiť, iba to zmiešaj. Iba to zmiešaj. Dobre, podľa mňa tam je málo vody. Ja hovorím dobre? Nie, dobre. Však postupne. Ja vidíš, že nič nevážim, všetko od oka robím. Vidíš, ja si zase nič si nevážim. Podobné. To budem narobený za chvíľu. Cítim to. No. Ukáž, ako máš ruku, či sa to lepí? Trošku. No a teraz urobíme jednu vec. Áno. Teraz dáme tam trošku ešte viac vody, len kde tu a
to cesto sa ti prestane lepiť. A do tej vody, ako keby si ho chcel s tou vodou čistiť. To jak si urobil? To je akože nejaké kúzlo? Prestalo. No. To jak? Vysvetli. To je tu v tejto pekárni to tak ide. A nikde inde? To je dosť dobré. A to sa dá dokonca využiť aj tak, že nemusíš pocípávať múkou. Keď si už namačať teraz ruky do vody, tak krásne vieš z toho urobiť bochníky, vieš urobiť všetko. Wow. Málinko tam dáme olivového oleja. Aha. A skús urobiť tak, že to dáš na jednu stranu. Už to začneš akože finalizovať. Na jednu stranu, ja to trošku podlejem z jednej strany. Tak, daj to na jednu stranu. Na túto dajme tomu. No alebo tam k tebe môžeš aj tak, áno, môžeš aj tak. Ja to podlejem trošku. Aha. A nech to steče, aby sa to lepšie potom dávalo z tej misy von. Ale aj to trošku premiesť, aby sa ten olej dostal donútra. Pekný olej. Áno, lebo to je taký dobrý, to máme z Riva del Gardi. To je taký, že je originálny. A vysvetlil si, že čo je vlastne špaldová múka? Špaldová múka je v zásade pšenica, ale pšenica špalda. To je taký starý druh. Áno, odroda, áno. Že vlastne špalda je len typ pšenice. Len typ pšenice. Ľudia povedia, že špalda preto ju môžu, lebo má menej lepku. Nie je to pravda, špalda má viac lepku ako pšenica letná, ale má iný lepok. Lepšie straviteľný. Ja som si myslel, že to je špaldová, že je nejaká zmes. Ne, to je práve... že to je nejaká múka spracovaná nejako. To je stará odroda, dokonca ešte staršie odrody je kamut. A potom je dvojzrnka, jednozrnka, to sú dvojzrnky, jednozrnky, to našli niekde v nejakých pyramídach a tak ďalej. A to sú nešľachtené, a to dokonca, už som zabudol, čo sa to skladá, ale sú lepšie napríklad pre bezlepkáčov. Máme kamarátov, ktorí sú bezlepkáči a špaldu môžu. Špaldu u nás, 100% špaldu, prekvasenú, s kváskom urobenú, bez droždia a tu môžu a nerobí im to zle. Vysvetľuj, že čo to robíme teraz? Teraz v prvom rade si to musíme navážiť. Áno, čo to je? Toto je cesto. Cesto 100% špaldové. Navážime si to, malo by to mať 600, radšej nech to má viacej ako menej. 600 gramov. Áno, 600 gramové chlebíky. Ťažko poviem, že aby mal 600 v upečenom stave, lebo to neviem zaručiť. Keď to bude o 5 minút dlhšie v peci, niekto má rád viac prepečený, niekto menej, tak to bude mať zase o 20 gramov menej. To neviem. Zobere vodu. Áno, presne tak. Nehovorím o tom, že snažím sa robiť viac hydratované chlebíky, to znamená, aby boli vlhkejšie, alebo na kvasnom procese sa podieľajú baktérie mliečneho kvasenia a kvasinky. A baktérie mliečneho kvasenia tam robia chuť a tú striedku, tú vláčnosť. A v riedkom kvásku sa premnožia viac baktérie mliečneho kvasenia ako kvasinky. To znamená, že ten chlieb má potom lepšiu chuť. To je u špaldových a pšeničných kvásov, u rážnych je to trošku inak. To sa potom dáva do ošatiek. Najprv to v zásade ja robím tak, že v zásade si to stočím. Dávam si to... To jednoducho vypadá, ale že? Počkaj, keď to cítim ja. Dá sa to, môže si to ísť vyskúšať. Dá sa to aj s týmto samozrejme robiť, že si to pridržáš. Ale mne to je lepšie robiť ručne, bez pomoci škrábky. Ja mám robiť? Áno, áno. 600? Áno, 600. Ja to dám. Teraz bude 610, 650. To je moc, takže urobím takto. 630, dobre. Môže byť. Dobre, jak si to robil? Takto? Takto, pozri. A s cestom je dobre, keď sa robí rýchlo. Keď sa robí pomaly, lepí sa. To znamená, že rýchlo a podoberať cesto a ťahať k sebe. Podoberaj ho. A tlač na neho z vrchu. Z vrchu na neho tlač. Pozri sa, že vyskúšaj, jak je napnuté. Jak ja po druhej sérii. No, skoro je to. Není to zlé. Napríklad to... Akože na brigádu by som mohol zebrať, vole kedy. Dobre, môže byť. 607. Ty vole, pozri na to. Som to okúkal. Áno, poď. Som to vykúkal. Páči sa? Dobre. A teraz gulkám, hej? Trochu tlačím. Takto, pozri sa. Ako keby si to chcel. Toto celé zoberiem. Peťko, pozri sa. Dáš to a z vrchu začneš tlačiť a zároveň začneš točiť. A z jednou rukou k sebe, jednou od seba. K sebe, od seba. A krásne sa ti to... Ty už tam dávaš prvky kung fu do toho, som videl. Brutál. Tuším, ale najkrajšiu si spravil.
Dizajner. Hej, dosť dobre. Koľko ti trvalo, než si došiel na to, že takto má byť to cesto? No ja už to robím 7 rok, to bol pokus a omyl. V zásade to nikto nepovie, nevysvetlí úplne presne nikdy, lebo je to potenciálna konkurencia a tak ďalej. A na druhej strane nie veľa ľudí o tom vie. A ďalšia vec je, že veľa pekární robí z droždia. To znamená, ani sa človek nemá koho opýtať. Takže zo pár chvíľ mi to trvalo, než som do toho došiel. Tak, a robíš, že každý jeden deň? Áno, okrem pondelka. Čiže pondelok máš voľno. Ale pondelok je také, že keď máš pondelok voľno, tak v zásade nemáš voľno, lebo ja síce v nedeľu napečem, ale musím zarobiť kvások a musím pondelok ráno kvôli nemu vstať skoro, najmä v zime. Že to pondelok nespíš? Nemôžem, lebo keď ja urobím kvások neskôr ako o 8 ráno, do rána to nestihne nakvasiť, lebo je zima. On je prirodzený, on je naturálny. To znamená, sa prispôsobí teplote, keď je väčšia vlhkosť, teplota a tak ďalej, tak všetko mu dlhšie trvá ako v lete. Takže ja v lete môžem urobiť o 10. kvások. To vidíš to, aj tebe môže dlhšie trvať v zime ako v lete. Zime to trvá. Áno, idem zobrať ošatky. Zoberme tieto, tie sú také pekné. A zanechávajú také pekné stopy v tých chlebíkoch. Sú rôzne druhy stáčania do ošatiek. Si to trošičku takto si to roztiahnem, to cesto. Teraz túto jednu stranu zoberieme, spodok. Prehlčíme asi do 3/4. Zoberieme jednu druhú, natiahneme, preložíme. Preložíme do stredu. A potom prekladáme rohy. Výborne. Zobereme a stočíme. A skúste ho tak dotiahnuť, aby povrch toho cesta bol ako keby taký napätý. Zobereme, prehodíme ho opačne a vložíme si ho do ošatky. V našej pekárničke nerobíme len slané veci, ale robíme aj sladké veci. Samozrejme všetko z kvásku. Robíme aj vianočky a samozrejme iné dobroty sladké. No ale to by som zavolal osobu, ktorá je povolanejšia v sladkostiach ako ja. Tatino, poď nám predviesť, ako sa robia sladkosti, keď už taká dobrá. Aj to nástupovku. Tak mám cesto na vianočky. Sladké cesto kváskové. Kváskové. To je krásne cesto. Perfektne Je tam veľa vypracované. masla a budem potrebovať ešte tú múku, aby sme si to vedeli posypať. Jasne, donesem ti múku. Takto si to posypem, aby sa mi to moc nelepilo. Áno. Teraz si to navážime. Koľko váži vánočka? Robíme také 400 gramové. Inak to dávam na prvýkrát samozrejme, ale... Ale chápem. teraz to v jemnom strese. Dobre. To je úplný kľud. Jasné. 400. Dobre, jednu by sme mali, to bude tvoja. Dobre. Skúsime ďalšiu. Bomba. 2 nám stačia? Určite. Sú rôzne spôsoby, ja to robím, ja som si to tak zjednodušila. Tak toto tam zabalíš, tie boky, trošku si to tak... Skoro dobre. No. Dobre. A teraz si z toho urobíš takýto šulček. Šulček. Dobre. Šulček. Tebe to sypanie toho bieleho dobre? Hej, to mi išlo. Ale toto už... Každý vieš, má prax s niečom inom. Každý niečo inom. Dobre, máme? Môžem ti to trošku tak, iba ti to nechám? Dobre. Ja skúsim zatiaľ druhú. Pozri takto. Aha, trošku to natiahneš a takto pobalíš tie boky. Áno. Ty už tam máš strašne veľa múky, podľa mňa, ale nevadí. A takto to zroluješ do takého rozšteka. Rolujem. Aby si to tak natiahol trošku. Aj rolovať vím a neviem, prečo mi to nejde. Dobre, nevadí, však aj moja vianočka vyzerala všelijako. Ale pozri. Aj do dneska vyzerajú Pozri, mám. Krásne. Dobre. Teraz to takto jemne obalíme v múke, zvyknem. Áno. Dobre. Áno. A teraz, buď sa to, ja zapletám zo 6, ale dá sa Aj z jednej. Dá, áno, to je ideálne. Fakt? Tak máme hotovo. To je vše, přátelé. Zobrať túto vec Áno. a rozdeliš si to vlastne, ja robím zo 6. Áno. Urobíš tomu takéto nožičky na polovicu, ale stred si necháš taký spojený. A teraz z každej tej nožičky urobíš ďalšie, na 3 ich rozdelíš vlastne. Áno, 3. Čiže dokopy budeme mať 6, hej? Áno. Raz, Jejda. 2, 3. Dobre. Taká chobotnička by ti mala byť. Áno. Perfektné. A rozdeliš tej chobotničke takto nohy, že na 3 a 3. V strede necháš väčšiu. Dobre. A teraz, takto ich prepletieš. Šup. Prekrížiš im nožičky, ale dáš ich sem hore. Dobre. Teraz, a zase si to musíš strážiť stále, aby si mal 3 tu a 3 tu. Mám. Teraz túto vrchnú, teda túto, ty to máš do druhej strany, asi dobre nevadí. Tuto dáme sem. Tak. Počkaj.
Dobre. No. Takže vrchnú dáš sem. Tuto? Áno, k týmto 3. Počkaj. Vidíš, hovorím, že ty to máš nejak naopak. Počkaj, ja to musím z tejto strany. Počkaj. No. Takto. No. Takto. Tak a teraz túto dáš sem. No. A vzniknú ti 3 a 3. Áno. Dobre. A teraz chytíš druhú, ale z tejto strany. Tak. A prekrížeš ju, dáš ju sem hore. Dobre. A teraz túto, čo je tu, len presunieš sem, aby si mal zase 3 a 3. Túto. Dobre. Teraz zase táto ide dole. Táto? Áno. Tak. Tak. A táto hore. Táto? Je to strašne Tak zložité, to ide že? hore? Ja to neviem, keď to robíš ty. Dobre, mám. A v čovu mám Prekry. dve a dve. No, nejak sme sa zamotali. Hej. No neviem ti to vysvetliť. Asi bude lepšie, keď budeme vedľa seba, lebo tak to je to Alebo to strašne... bude lepšie, keď to urobíš ty a ja si urobím chobotnicu. Dobre, tak si urob chobotnicu, pozri. Proste stále si musíš strážiť, aby boli 3 a tento konček už takto... Tým, že je to kváskové, kým to nakysne, vieš, aj tak to úplne zmení tvár, takže to je také... Máš krásnu chobotničku. Peknú. Toto prehodíme takto. Áno. Strážime si, aby sme mali 3. Áno. Táto ide sem, táto sem, Aha, toto táto išla, sem, to sme táto vynechali. Velice si to tak, Chápeš, proste takto jemnúčko pomaly vysvetlila, spravíš. áno, áno, pozri. Hneď A som máš to pochopil. peknú Vianočku. Hej. Lebo pomaly to ani mne nejde. Víš, keď som to dala rýchlo, už to bolo Hej, pozri, ja som to hneď Jo, sa tak vymyslel. objíma, tak je zlatá. Áno, toto je chobotnica, keď dostane epileptický šok. To ja. Počkaj, však som mi chcela dať oči. Však som mi chcela dať očka. Tu je daj na hlavu ze zadu. To má zadok? A to je Vianočka, ale Mohamed silná. sa volá. Alebo má na turbán, Halloween, akože. alebo na Halloween môžeš použiť. Takto vyzerajú, keď nakysnú vlastne. Vieš, že aj tak zmenia ten tvár, lebo strašne dlho to kysne. Že je taká mekučka. Toto je ešte také. To je také čvahňavé. To je brutál. Takže tieto sú pripravené už na pečenie. Toto môže ísť sa pecť. Ideme na to. Ukázali sme si, priateľovia, ako sa do Bystric, v Záhorskej Bystrici dostáva to najlepšie pečivo od pána Boráka. My ti ďakujeme veľmi pekne. Toto je náš výtvor. A ja ďakujem. Ďakujeme ti veľmi pekne. Dík. Bolo to očarujúce, okuzľujúce a vlastne ešte s tým kváskom by si mohol niečo povedať k tomuto. Ja možno len toľko, že je to kvásková Vianočka, to znamená, že nie je použité droždie, ale poväčšinou aj dobré pekárne používajú do sladkého droždie a tu na nie je, tu na je len kvások použitý, takže je to lepšie stráviteľné. A vy môžete dnes okoštovať takéto výrobky buď do Bystric, alebo priamo sem. Všetko dobré.